Pri tej víťazstvom rade, prvé doma, prvý polčas nebol najlepší. A z našej strany druhý polčas sme sa zlepšili v obrane, v útoku. Takže to viac technických chyb sme urobili. Niektoré šance sme nedali, niektoré ľahké góly sme dostali. Hovorím, že s víťazstvom som spokojný. Hovorím, ten prvý polčas nebol najlepší. A vieme, čo máme slabšie.